Nie s každým, kto verí hoaxom, sa dá rozprávať. Takže základ je vybrať si vôbec človeka, pri ktorom to zmysel má. Cez COVID mi viacero ľudí písalo, že tie hoaxy už rozdeľujú ich rodiny, pretože sa hádajú s príbuznými o tom, či dodržiavať opatrenia, či sa nechať očkovať. Rozdeľoval to dlhoročné kamarátstva, keď sa dlhoroční kamaráti zrazu hádali o vakcínach. A potom prišla vojna, takže zase sa ľudia začali hádať o Rusku, potom politika, kvôli voľbám sa hádajú. Bolo vidieť, že tie hoaxy už zasahujú ľuďom do života, čo v minulosti ešte nebolo. Mám isté pochopenie pre ľudí, ktorí považujú Slovensko za beznádejné. Hovoria, že sa treba pobaliť a dovidenia. Bližší sú mi však tí, ktorí sú odhodlaní niečo robiť. Táto audiokniha je môjim príspevkom k tomuto úsiliu. Takže sa snažíme sme sa snažili pozbierať postrehy, prečo ľudia veria hoaxom, ak existuje cesta, ako s nimi komunikovať. A tiež je dôležité vedieť, že kedy to zmysel nemá. Pretože prvá veta mojej knihy znie, nie s každým, kto verí hoaxom, sa dá rozprávať. Takže základ je vybrať si vôbec človeka, pri ktorom to zmysel má. Po čase som zistil, že nestačí hoaxy vyvracať a upozorňovať na ne. Je naivné myslieť si, že ak na hoaxy odpovieme faktami, ľudia si automaticky vyberú druhú spomínanú možnosť. Do hry totiž vstupuje psychológia, skreslenia mysle, vzťahy, sociálna skupina, emócie, možno aj úzkosť a nespokojnosť v živote. A v mnohých prípadoch aj nepripravenosť na sociálne siete, ktoré sú hlavnou arénou dezinformácií. Som veľmi rád, že to niekto spísal a vo forme knihy a pomenovania, čo je to hoax a návodu, ako možno ľudí, ktorí im prepadli, tak ich z toho vyviesť postupne, tak to je veľmi dôležitá kniha. No. Ale ako už to väčšinou býva u tohto druhu kníh, tak si ju prečítajú väčšinou tí, čo ju nepotrebujú. No, tak ja len chcem veriť, že sa dostane aj do rúk iným. Mnohé z toho, čo posledné roky zažívame, je dôsledkom hoaxov, konšpiračných teórií a propagandy. A dôsledkom sociálnych sietí, na ktorých dosah sme neboli pripravení. A potom presne otázka je, že prečo jeden človek tomu podľahne a druhý človek tomu nepodľahne. Nie vždy je to otázka vzdelania, ale čo je tam vždy, je to mediálne vzdelanie, respektíve tá mediálna nepripravenosť. Koreňom mnohých problémov dnešného sveta a dnešného Slovenska je, že ľudia nie sú pripravení na sociálne siete. Že tých ľudí nikto nepripravoval na to, že prídu na Facebook a tam sa na nich vyvalí záplava propagandy, záplava hejtu a tak ďalej. Takže čo my s tým môžeme robiť, ak máme tú možnosť a máme človeka, ktorý je na tých sociálnych sieťach, pripravujeme na tie sociálne siete. Viac mu hovoríme o tom, ako fungujú tie algoritmy, aby si všímal, k tomu to tvrdí a nie iba, že niečo vidí, súhlasí s tým, zdieľa to. Nie, kto to tvrdí, odkiaľ máš tú informáciu a týmto spôsobom ho učiť, aby on si vôbec všímal, odkiaľ tie názory má. Dnes si to tu ľudia nevšímajú. Prídu na Facebook, niečo na nich vybehne, súhlasia s tým, zdieľajú to. Ten svet okolo nás je zahltený informáciami, aj dezinformáciami a niekedy sa v tom človek ťažko orientuje, pretože nie je každý odborník na všetko možné. A to je aj dôvod, prečo si to vypočuť, lebo sú tam pomenované niektoré znaky, na základe čoho odlíšime dezinformáciu od informácie, od faktu. Alebo aspoň s veľkou pravdepodobnosťou nenaletíme na hoaxy. Nič proti práci s buzolou a zdokonaľovaniu schopností orientovať sa v lese. No je fakt, že v dnešnej dobe je ešte potrebnejšie učiť ľudí, mladých i starých, orientovať sa na sociálnych sieťach. Tam totiž väčšina z nich trávi mnohonásobne viac času než v prírode. Veľakrát do toho vstupuje, a to je veľmi dôležité, spokojnosť a nespokojnosť v živote. Takže častokrát sa stáva, že ten človek pred 20 rokmi volil Dzurindu, chcel vstúpiť do Európskej únie a teraz chce vystúpiť z Európskej únie a volí Fica. A ako je to možné? Ten istý človek, to isté vzdelanie, ten istý príbeh. To mi veľakrát ľudia píšu, že čo sa stalo s tým tatinom, keď je zrazu úplne iný ako pred 20 rokmi. Pretože tatino mohol ísť na dôchodok, zdravotné problémy, zatrpnutosť, objektívne nejaké obavy z toho, čo sa deje, obklopil sa jemu podobnými zatrpnutými ľuďmi, prišiel na ten Facebook
A toto všetko spôsobilo, že úplne zmenil svetonázor. Takže veľakrát je tam veľa dôvodov a ak ich chceme porozumieť, najprv musíme zistiť, že prečo ten človek verí tomu, čo verí. Nedalo by sa povedať, že som optimista, už mojím nastavením som skôr skeptik, ale som rád, že sú ľudia, ktorí sa analýze toho súčasného stavu a tým, čo lieta vo virtuálnom priestore, vo sociálne siete sú vlastne virtuálny priestor, takže sa tomu niekto venuje a odkrýva to. To je záslužná práca. Ja si vždy dávam pozor, aby som tomu človeku nepovedal, že počúvaj, ty veríš strašným sprostostiam. A ešte by som vzdychal, ako je to možné, veď ty si vzdelaný, ako môže veriť takýmto sprostostiam. Toto keď začneme, debata končí, on sa cíti ponížený, ten náš príbuzný, a začne sa iba brániť. Aby dokázal, že teda nie je ako dezorientovaný. Takže ja iba chcem, ja ti nebudem hovoriť, či on má pravdu alebo nemá pravdu, ja chcem, aby ty si to ujasnil. Prečo zrovna tomuto veríš a začne nad tým premýšľať. To je prvá cesta, aby on začal premýšľať, prečo verí lekárovi A a nie lekárovi B, a ja mu ponúknem aj tú odpoveď, pretože ty veríš tomu, kto hovorí to, čo chceš počuť. A toto je jedna z hlavných myšlienok mojej knihy, že síce dôležité sú fakty, ale navrch nad faktami má psychológia a každý z nás funguje tak, že chceme veriť primárne tomu, kto potvrdzuje náš názor. Takže ja týmito otázkami iba chcem, aby ty si všímal, či náhodou neuveríš komukoľvek, kto potvrdzuje tvoj názor, bez toho, aby si vôbec premýšľal a zisťoval si, že kto to je. Ja mám veľa známych, aj sledovateľov, ktorí hovoria, ja už sa nebavím s tým svojim strýkom a s tou svojou tetou, ja som si ich odfriendovala a myslím si, že niekedy je lepšie zostať v kontakte a napríklad skúšať na nich stále vplývať. Ja si ho viem zakryť, nie že odfriendovať, ja si viem zakryť, aby ja som nevidel jeho príspevky. A keď ja budem trošku aktívny na tých sociálnych sieťach, tak aj on tam vďaka mne môže vidieť niečo iné, než tam vidí dnes. Takže napríklad to je konkrétna rada, ak máte tu možnosť, neodfriendujte si tých ľudí, pretože tým sa tie prekoby iba zvyšujú. Skúsme s nimi komunikovať, aj keď je to ťažké, a skúsme my byť na tých sociálnych sieťach aktívni. Vďaka tomu on môže vidieť aj niečo iné, než tam vidí teraz.